5 družstiev starších žiačok zo Žiaru a okolia sa zúčastnilo na trojkráľovom volejbalovom turnaji. To je taký prípravný turnaj, vyplnili sme dlhú pauzu, končili sme už polovičke decembra a súťaž začína 20. januára, takže aby sme nevypadli nejakej zhernej praxe, takže viac sme taký prípravný neoficiálny turnaj. Trojkráľového turnaja sa zúčastnili družstva Hnúšte, Banskej Bystrice, Poltára a Ačko a Bčko domáceho volejbalového klubu. Systém bude 5 družstiev, každý s každým, hrá sa na dva hrané sety, čiže môže byť aj 1-1. Spočítajú sa sety na konci a urobí sa nejaké celkové poradie. Na prvý zápas nastúpili proti sebe žiarske Ačko proti Bčku. V prvom sete ešte držalo Bčko za Ačkom krok a set sa skončil pomerne vyrovnane 25-20 pre Ačko. V druhom sete už Ačko dominovalo a vyhralo ho 25-9. Prvý set z našej strany celkom dobre, do koncovky sme to držali vyrovnanie. Pokazali sme veľa podaní v prvom sete a to možno nastalo aj set. Druhý set už Ačko jasne dominovalo, hlavne na podaní. A my sme to predčasne nejak zabalili, takže druhý set bol jasná záležitosť nášho Ačka. Tento turnaj je pre nás taká skúška, hráme väčšinou proti o rok o dva starším devčatám, takže nejaký set, keď bude pre nás, tak to bude super. Uvidíme, pokúsime sa, nech baby trošku zabojujú. A inak nejaký výsledok z tohto veľmi neočakávame. Má nám to pomôcť v budúcnosti, sú zápasy s kvalitnejšími súpermi a malo by sa to premietnúť potom niekde inde. V ďalšom zápase porazila Hnúšťa Poltár 2-0 na sety. Potom žiarske Ačko porazilo Banskú Bystricu 2-0. V následnom zápase získalo žiarske Bčko remízu 1-1 na sety s Hnúšťou. Banská Bystrica porazila Poltár 2-0. Žiarske Ačko porazilo Hnúšťu 2-0. Bčko domáceho klubu prehralo s Poltárom 0-2. V ďalšom zápase Hnúšťa porazila Banskú Bystricu 2-0. Žiarske Ačko porazilo aj Poltár 2-0 a stalo sa tak víťazom celého turnaja. V poslednom zápase prehralo žiarske Bčko s Banskou Bystricou 0-2. Konečné poradie trojkráľového turnaja teda bolo: prvé miesto Žiar A, druhé miesto Hnúšťa, tretie miesto Banská Bystrica, štvrtá priečka patrila Poltáru a piate miesto zostalo Žiaru B.